Vítajte pri ďalšom videokaste spoločnosti Pizza.seo, ktorý bude o použiteľnosti internet bankingu slovenskej sporiteľne. Uh, opäť začnem tým, že existuje celkom zapamätateľná adresa ib.slsp.sk, Uh, neexistuje však bohužiaľ presmerovanie z HTTP na HTTPS uh, čiže je potrebné to vpisovať celé táto adresa vyzerá trošku zložitejšie je tu ešte main lomitko start.do ale uh, stačí, stačí zadať iba iba ebay.salesop.sk samozrejme z HTTPS a automaticky ste presmerovaní na túto adresu je škoda teda, že neexistuje aj presmerovanie z HTTP na HTTPS v ľavej časti stránky je hneď na úvodnej stránke prihlasovací formulár. Bohužiaľ, ak má používateľ zakázaný JavaScript vo svojom prehliadači, tak sa nedá prihlásiť. Po prihlásení používateľ okamžite si môže vybrať zo svojich účtov, a zároveň má v hornej časti stránky zobrazený disponibilný zostatok k vybranému účtu. Po prejdení myšov cez túto sumu sa mu zobrazí suma prepočítaná na eurá. Zároveň stav svojho účtu vidí aj v hlavnej časti stránky, kde má okrem iného zoznám štatistík pre daný účet, napríklad počet obratov od posledného prihlásenia, zrealizované príkazy z elektronického bankovníctva a podobne. V ľavej časti stránky sa nachádza hlavné menu, toto je podľa mňa celkom prehľadné, je rozdelené na nejaké tri kategórie operácie nad účtom údaje o účte nastavenia. Pri zadávaní nejakej platby je potrebné vyplniť formulár, v ktorom sú všetky povinné polia zvýraznené žltým rámikom a ak používateľ odošle nesprávne vyplnený formulár, tak nad samotným formulárom sa mu zobrazí zoznám chybne vyplnených údajov. Tento zoznám je zvýraznený červenou farbou a zároveň všetky nesprávne vyplnené polia sú označené červeným rámikom. Na každej stránke sa tiež nachádza pomocník, ktorý je Uh, určený pre danú stránku, napríklad v tomto prípade je to zadanie príkazu na úhradu z účtu. Uh, tento pomocník sa dá takisto vytlačiť. Uh, zároveň je uh, celkom, celkom uh, dobrá vec, že uh, všetky dôležité uh, odkazy alebo tlačidla sú zvýraznené červenou farbou, čiže sú, sú hneď viditeľné. Napríklad vytlačiť, pomoc, odhlásiť, odhlásiť je možné sa cez odkaz v pravej hornej časti alebo cez toto tlačidlo v ľavom menu. Odhlásenie je možné na jedno kliknutie. Ďakujem za pozornosť.